Od mesiaca júl spustilo Ministerstvo životného prostredia nový projekt, volá sa Obnov dom a práve Hodruša Hámre, ale aj teda iné obce tohoto okresu a kraja spadajú práve do tohto projektu. O čo ide? Je to Obnov dom mini, pretože Obnov dom ako taký projekt už beží dlhšie. Ale toto je Obnov dom mini, kde obyvateľia ako takí môžu získať 10 000 eur. Výhodou tohto projektu je to, že môžu zálohovať dostať polovicu, to je 5 000 eur a následne ďalších 5 000 eur. Nevýhodou tohto projektu je, treba si povedať aj to, že je príjem tej rodiny, ktorú sme na tlačovej konferencii, ktorá bola zhruba minulý týždeň, útorok sa mi zdá, u ministra životného prostredia pána Tarabu vlastne hovorili, že táto výška tohto príjmu, ktorá bola 550 eur, je strašne nízka, pretože to nespĺňali aj niektorí dôchodcovia, ale jedná sa o výšku príjmu na hlavu v domácnosti ako takej. Na základe týchto našich požiadaviek bola výška navýšená teda tohto limitu na 620 eur, čo je 7 440 eur na rok na člena domácnosti. Čiže pochopil som, že celý projekt je stavaný len pre slabšie, teda ekonomicky slabšie rodiny, domácnosti. Slabšie, ekonomicky slabšie rodiny. A to, čo sme sa zhodli so starostami, ktorí sme boli na tej tlačovej besede, že sú rodiny, ktoré by to mohli teoreticky využívať, ale sú rodiny, ktoré sa dostali do tzv. Nejakej hmotnej núdzi aj svojim nedopatrením alebo nejakým spôsobom, že majú, dajme tomu, exekúcie a každý jeden z týchto žiadateľov, nie je to vyplácané cash na ruku ako také, musí mať založený nejaký účet v banke. Problém môže byť nastať v tom, že pokiaľ ten dotyčný nespláca tomu exekútorovi tie splátky tak, ako má, tak môže mu na ne siahnuť, čo vlastne my musíme prešetriť. Výhodou ďalšou tohto projektu je, že vlastne ministerstvo alebo Slovenská agentúra životného prostredia zaškolila nejakých pracovníkov. U nás sú to dva pracovníčky, ktoré všetko vysvetlia, pomôžu vyplniť a následne odoslať na ministerstvo. Takýchto žiadostí už sme niekoľko odoslali a čakajú, či bude alebo nebude schválený ten projekt. Ďalšou výhodou, možno, že som už spomínal, alebo nie, je, že pri obnov dom klasickom bol potrebný certifikát, ktorý bolo treba vystaviť. Pri tomto projekte obnov dom mini nie je potrebný energetický certifikát. To je ďalšia výhoda, ktorá vlastne aj poprvé ušetrí peniaze, ale aj vlastne ušetrí čas tým ľuďom, ktorí takéto niečo budú robiť. Na čo sa to dá použiť v podstate? Je to na akékoľvek prerábky domu? Či je to vyslovene len na energetické zhodnotenie toho domu, respektíve zateplenie a podobné veci? Napríklad tento príspevok môže výrazne prispieť k efektívnej úspore energie, najmä zateplením stropu, výmenu okien, dverí, či zateplením severnej steny domu. Alebo keď si zoberieme tých 10 000, pravdu povedať, nie je až taká suma, ktorá by sa dala zatepliť komplet celý dom. Takže takéto veci sú. Sú tam aj veci, že môžete si vlastne vymeniť vykurovaciu základňu, ale sú tam aj tepelné čerpadlá, ktoré môžu byť vzduch. Lenže po skúsenostiach, alebo čo sme sa rozprávali s nejakými architektami, pokiaľ nemáte pasívny dom, zase až také kúrenie nemá zmysel, pretože povedzme si na rovinu, tepelné čerpadlá ako také sú dosť drahé kúrenie z toho dôvodu, že dosť potrebuje elektrickej energie. Má to zmysel pri takýchto domov. A tieto veci, ktoré sú... Spadá tam napríklad aj
vodovodný, teda vodný bojler, teda to je tiež ohrevné teleso, ale nie je to na zateplenie. Je to všetky, je tam nejaká zmena, čo sa týka vykurovacích, ale viac menej sa to mieni na to, aby ten dom ako taký bol zateplený. To, čo som už povedal, severná stena, okná, dvere, na to je to presne stávané. Treba ešte pripomenúť, že tento projekt je situovaný len pre dva kraje, to je stredoslovenský a východoslovenský kraj. A tiež z týchto dvoch krajov bolo zatiaľ vytipovaných 152 obcí, ktoré vlastne boli viac menej aj lokalizované na tento projekt s tým, že podľa toho, aké majú ovzdušie, kde Ministerstvo životného prostredia spolupracovalo so Slovenským hydrometeorologickým ústavom, kde sa zisťoval stavy, kde sa najviac vykuruje pevným palivom a takýmito vlastne záležitosťami. A pokiaľ ja viem, tak v našom Žarnovickom okrese sme to my, Voznica, Brehy, sa mi zdá, že Nová Baňa, Veľká, Malá Lehota. Takže len tieto obce a takisto je niektoré, pretože nám volajú ľudia aj z iných obcí, že by sa chceli zapojiť, lenže bohužiaľ nie je to možné. Môžu sa zapojiť len tie obce, ktoré sú v tom zozname a tie naše pracovničky im pomôžu, tak ako som vyplňať. My ako takí zastrošujeme našu obec a obec Voznica, kde sa môžu na naše číslo vlastne obecného úradu 045-684-4415 pani inžinierku Považanovú a tá vlastne im povie všetky údaje, ktoré by boli potrebné. Treba podotknúť ešte ďalšiu vec, že týchto 10 tisíc je relatívne malá čiastka, ale objem je 36 miliónov na celý projekt tento. Z toho musíme zase odpočítať DPH, čo je 6 miliónov pripravené na DPH, takže 30 miliónov je pripravených na túto výzvu. Čiže dosť veľký počet ľudí je tam schopných sa do toho zapojiť? Teoreticky dosť veľký počet ľudí. Po skúsenostiach, čo nechcel ani minister veriť, keď sme mu vysvetlili, že veľa ľudí sa ani nechcelo zapojiť do tohto projektu. Po skúsenosti obnove dom, niektorí to vidia dosť ako prekážku, že to bolo dosť zložité. Tento projekt je veľmi jednoduchý a s tým, že ešte naše pracovničky im môžu pomôcť, sú zaškolené, takže nie je problém. Len výška tohto dôchodku príjmu na hlavu domácnosti, to je veľký limit pre žiadateľov. Je tam aj pre nich, myslím, nejaká spoluúčasť, alebo ak sa vojdu len do tých 10 000, tak... Tam nie je vlastne žiadna spoluúčasť, pokiaľ sa vojdu do tých 10 000, to, čo potrebujú spraviť. Tak majú na 100% hradené. Majú na 100% hradené to, čo potrebujú. Zase medzi sa nekladú, že si spravia niečo iné, ale tých 10 000, pokiaľ splňajú všetky podmienky, môžu čerpať tieto financie. Ešte jeden dôležitý, no asi je tam viac tých aspektov, ktoré musia splňať, ale musí byť vlastníkom tej nehnuteľnosti ten, kto to žiada? Samozrejme, že musí byť vlastníkom tej nehnuteľnosti, dokonca by mal tam, nie že by mal tam, musí tam mať trvalý pobyt, pretože nemôže sa stať, že bude sa takáto čiastka žiadať na nejaké chalupy, pretože aj v našej obci máme množstvo chalúp a chalupárov, kde nemajú trvalý pobyt, ale dom ako taký je klasifikovaný ako rodinný dom. Ten trvalý pobyt musí byť tej nehnuteľnosti a posudzujú sa obyvateľia, zase nemusia tam mať trvalý pobyt, ale zase obec vie, že posudzujú sa obyvateľia, ktorí v tom dome žijú. Žiadateľom mal by byť, teda nie, že mal by byť, musí byť majiteľ toho domu ako takého. A tu sa rozprávame len o domoch, alebo sa to dá aplikovať aj na byty? Rozprávame sa o rodinných domoch, pretože byty ako také... Chcel by som si dať plastové okná na môj byt, som teda nízko... Väčšinou potom to podlieha schváleniu nejakého
bytového spoločenstva, ako by som povedal, tam nevidím problém, ale jedná sa o rodinné domy. Len rodinné domy. No, dosť je zavádzajúci ten názov, že obnov dom, lebo aj keď mini, hej, lebo tak asi sa myslí na tú čiastku, ale ja by som si teda predstavil, že tak chcem si obnoviť napríklad kúpeľňu. Hej. Že akože tam nemá nič spoločné s tým energetickým zhodnotením toho bytu, ten názov tam nič o tom nehovorí, takže chcem kúpeľňu. Obnov dom viny, keď si prečíta každé podmienky, ktoré sú tam, jedná sa o zateplenie, aby vlastne tie spaliny, alebo respektívne bola najnižšia tá uhlíková stopa po tom dome, tak preto sú vlastne tento projekt realizovaný týmto smerom. A kúpeľňu, alebo ja chcem obnoviť si dom, chcem novú kuchyňu alebo dlažbu, nepripadá do úvahy. Sú tam presne striktne stanovené veci, ktoré sa môžu a ktoré sa nemôžu realizovať z tohto projektu. Jasne. Čiže ministerstvu išlo vyslovene síce takto obklukov, ale ide im o zníženie tých uhlíkových nejakých stôb a teda znečistenia dymom a podobne, že teda keď si tí ľudia takéto domy, teda to zateplenie zrekonštruujú, budú o to menej kúriť a teda vypúšťať dymu a tým pádom, hej, asi o to išlo celé. Áno, presne, cieľ vlastne tohto projektu, tak som už povedal, je znižiť nejakú uhlíkovú stopu, aby sa aj keď kúrim nejakým pevným palivom alebo niečo, aby som čo najmenej kúril a tá vlastne ten dým alebo tá uhlíková stopa, čo je teraz moderné, znížiť čo najviac, ale má to zmysel aj pre životné prostredie a pre budúcnosť vlastne našich detí, pretože čím menej znížime, tým menej bude vlastne globálne oteplovanie a tak ďalej. Takže si myslím, že projekt je jednoduchý, dobrý, kvalitný až na tú vlastne výšku toho príjmu, kde musí to byť takisto dodržané. Ale vravím, ako sme už avizovali ministrovi, tých 550 eur, čo bolo mesačne na jednu hlavu, bolo strašne málo, pretože sa to ráda priemere na jedného člena domácnosti. A už 550 eur nesplňali aj niektorí dôchodcovia, ktorí mohli to čerpať, tak sa to zvýšilo na tých 620 eur, kde teoreticky bude širší okruh tých žiadateľov môcť byť. Len preto vravím, že netreba sa toho báť, treba to využiť, lebo to vám dá dneska zadarmo 10 tisíc. Jasné. Dobre, takže na záver zhrňme to, v podstate už sme všetko také podstatné povedali, ale teda, že kde sa má, kto sa môže, v akej sume a kde, či všetkomu tu dáte, teda myslím aj tie tlačivá, aj mu vysvetlíte. Samozrejme, že najjednoduchšie je prísť sem alebo telefonicky sa objednať na to číslo, čo som už povedal. Môže prísť každý, naše pracovníčky zhodnotia, povedia mu, či je oprávnený alebo nie je oprávnený. Treba prísť, pretože môže si myslieť, že si vyráta, že nie je oprávnený, v konečnom dôsledku môže byť oprávnený. Ale aj opačne. A môže sa stať presne aj opačne, že si myslí, že je oprávnený a nebude oprávnený. Ale vždy treba radšej prísť. Treba si to, tu sa im to zhodnotí, je na to prakticky na ministerstve životného prostredia nejaká kalkulačka, kde sa všetky tieto údaje nahádžu, vysvetlí sa im, spraví sa, vyplnia tlačivá, odošle a viac menej, pokiaľ sa neminú tie prostriedky, ktoré sú na tomto účte z toho projektu, vlastne je to výzva plánu obnovy a odolnosti, takže peňazí je tam zatiaľ dosť, pretože čo som sa s kolegami rozprával z východu aj zo stredného Slovenska, zase tak som povedal, ľudia tomu nechcú veriť, že to je až také jednoduché, je to jednoduché a treba prísť a posúdia tieto naše pracovníčky a možno, že budú úspešní a môžu si ten dom zatepliť. A sú aj obyvateľia, ktorí si to budú, chcú sami robiť, že si to vyplnia sami, to nie je problém, takisto môžu. Ale v konečnom dôsledku, tak
tak či tak to skončí u tých pracovníčkov, ktoré vlastne to čerpanie a to hlavné vyúčtovanie im budú môcť pomáhať alebo respektíve robiť, pretože ten zoznam tých schválených príde sem na obecný úrad a budeme to riešiť spoločne s tými úspešnými ľuďmi, ktorí dostanú tieto peniaze. Ešte jedna doplnková otázka. Je toto ten príspevok, keby som dostal, je len teda na materiál, alebo je to aj na robotu, teda na zaplatenie firmy? Je to na komplet. Vlastne nie je to len na materiál, pretože treba si uvedomiť, že máme rôznych šikovných ľudí, ktorí by si to teoreticky vedeli aj spraviť sami, ale je jednoduchšie, keď to tá firma spraví a urobí. Ale medze sa nekladú, takže teoreticky by to bolo aj takýmto spôsobom možné. Ale neviem si technicky predstaviť, že budete si niekto vyrábať doma okná, ale materiál si kúpite, ale osázať, pokiaľ zase vy neodborne osadíte okná, môže sa stať, že funkcia toho zateplenia sa stráca.